Ahojte všetci. Už dlho som nenahrávala dlhšie video, tak som trochu vyšla z cviku. A v prvom rade vám chcem povedať, aby ste si zapli titulky, anglické titulky, pretože budem rozprávať celý čas v slovenčine. A chcela som nahrať video a opäť sa vám prihovoriť. Áno. Dúfam, že sa máte dobre. A veľa z vás mi napísalo za ten čas, čo môj kanál Joyful Slovak existuje, tak veľa z vás mi napísalo svoje príbehy so Slovenskom a so slovenčinou. A ja som veľmi rada, pretože preto aj vznikol tento kanál, aby som nejako podporila ľudí, ktorí sa učia slovenský jazyk, pretože majú alebo mali rodinu na Slovensku a chcú sa s ňou spojiť skrze jazyk. Pretože iste dobre viete všetci, že ak nerozprávate tým jazykom, ktorým rozpráva druhý človek, tak sa nedokážete sa spojiť na hlbšej úrovni. Myslím si, že práve to je dôvod, prečo sa vy učíte slovenský jazyk. Samozrejme, že tu sú ľudia, ktorí sa učia slovenský jazyk, slovenčinu, lebo musia, lebo odišli zo svojich krajín, museli odísť zo svojich krajín a sú na Slovensku a chcú tu mať svoj druhý domov. A všetkým vám držím palce so slovenčinou. A keďže sa blíži koniec roka, a blížia sa tiež Vianoce, tak som sa chcela ukázať a na videu, aby som vám mohla zapriať všetko dobré do nového roka. Prajem vám, aby ste mali pokojný čas. Aby ste spomalili aspoň na chvíľu a aby ste si vychutnali tieto posledné dni, ktoré ešte máme v tomto roku. A samozrejme, že vám prajem veľa úspechov so slovenčinou v novom roku a prajem hlavne veľa radosti.
radosť je pre mňa veľmi dôležitá. Aj môj YouTube kanál sa volá Joyful Slovak, čo znamená radostná slovenčina. A preto vám chcem zapriať, aby ste mali hlavne veľa radosti vo vašom živote. Nie iba v slovenčine, aj v slovenčine, ale v každej oblasti vášho života. Pretože bez radosti nič nefunguje tak, ako by malo fungovať. Bez radosti ten život stratí farby. Takže za mňa, za Joyful Slovák, vám chcem takto zapriať veľa radosti. Okrem iného, samozrejme aj zdravie, úspechy, hojnosť, lásku, dobré vzťahy, pokoj a radosť. Určite radosť. Takže tak. Opatrujte sa. Buďte zdraví. A uvidíme sa v roku 2026. Teším sa na vás. Majte sa krásne všetci.